Zajtra v nedeli, keď určite sa neprijal Simon Voda, takže máme dobrý tým. Super, že sme zvládli ten prvý kruh a na mňa to bude celá séria, celý play-off také vybičované, takže konečne to play-off vyšlo a hra sa tak chvíľke. My sme tie tréningy robili aj celú sezónu, ale tie predstavky nešli. No, verím, že aj ďalšie zápasy pôjdu a sme ich natrénovali dobre a budeme ich využívať.